O, no poszlijcie tak u tysięcy tyżniowu. Poszlijcie nam tu jedu, ci z lepszości nie szlapacie. Mikołaż, po swój obraz, nie będziesz mi rozkazować. To tak jak cera moja. Ale Mikołaż, nie, bo to już jak hereczka wizera mi nie. Mi chcesz tak, i do woza, i do kocia. Ale to tu wychowa, i do woza, do kocia. To wiele kosztuje. Wychowa kosztuje. Dajcie dać o druhé. Dáme dać o druhé. No poślijcie do tu druhu taku, co będzie aj do woza, i do kocia. Aj mocna je! Ale táto tá už len drevený spacák bude chce zakrývať. Aj mocná je! Ale to tá ani ešte neparádzi, to len ku pluhu a orac. Melir má, melir má. Moderná je, moderná. No to jak? Nie, nie. No je, ale tak sme nezdali, že keľo máte, či vôbec na takú drahú. Ale či vôbec takú máte? To ja neviem, no ukážem im ešte jednu. A my máme plno. A ukážme im ešte jednu. Počúvaj, jednu nohu. No, to je už dobrá noha. To je dobrá noha. Teraz druhú nohu. Aj kapustu môže depkať. Tak. Dobrá, aj druhá. No a teraz potrošku. Bližšie, alebo ona musí pristúť. No už ide, potrošičku sa ukážem. No je ona. Aj ružičku má. Má ružičku, má. No. No tak jak handlujeme? No Michal, jak? Môže byť? No. No. A ty, Mišo? Mišo? Tak kedo, jak? No. To ty me. Na takým horským vzduchu vychovaná. Dážďom vykúpaná. Dáme papierik, 5 eur. Dáme 5? 5. Keď 5 eur bude mal 2-0, tak potom. Počítajte tak, že 5 eur to také 150 korún. To je malo peniaží. Ale ako tak, kedy 2 koruny stalo, to neviem tak. Počúvaj, choď a pošli ešte jednu. Tak dáme 0 ku 5. No dáme 5. Ešte jednu 0 ku 5. To čo se? To veľo. Nemáme telo, tak by Uber musel zobrať. Ide do manželstva a zadlžiť sa. Počítam. Počúvaj. Rozmýšľajme ekonomicky. Chceš veľo peniaze, on pôjde do banky, zobere Uber, zadlžia sa. Potom budú splácať celý život. Ja predávam. No, ja handlujem, ja je. Dobre, táto jednáme dáku, tá na poli. Na poli. Mišu, dáme 99. Nie. Dám 500 na poli, to 250. Dobre, ty dávaš hore a dole, tak ešte stretneme tak, nie? Dobre, ja zbytek odrobia na roli. Tak, no aj, jo. No, ale až pondelok. Ja Rosta podpíše. Až pondelok, ja podpíšem, bo ja neprídem. No, že by boli Baran City, či Vlk City. Dáme fľašku palenočky. No, to musí byť. Bez toho nie. Kde to tá palinočka? Na stole. Poďte. No. To tu odlož to na, to je, nie, to naša. To vymeníme. Dobre, tak. No. Tak, tak máme 50, fľaška palinky. Ešte dáme 10 koláčov. No. A bude. Nie, koláči máme my. Máte, tá koláče nedaje, bo zuby bolia. Potom koláči, doktore. Zuby bolia, bruchové, ročne i tak. Tak, čo ešte dáme? 200 eur fľaška palinky. 120 a fľaška palinky. 200 fľaška palenky. Nie, 120. Nebudeme dovoľať. Molode už kúkaj, zima je. Tak, 200 fľaška palenky, posledné slovo. Ja nemá len 150, to ja mu musím požičiť. Ale jak sme museli ísť do hora? Je tam kolári, autobus. Benzín. Teraz šofér tu nešťu vyčiť. Tam doplatíte. Dobre, bo všetci sme jedné. Dobre, už sme. 150 fľaška palenky. Dobre, Mišo. Daj mi 100. 100. Ešte daj 20. 50. Tá to mal, da nedobre mu týka. Dobre, tak šo podelíme. Matematika taká. Tak. Ešte ďalšia. Jedna tebe, jedna mne, no, a jedna a potom mladej. A ja ho dovzdám potom mladej. Ne, do jedna je tak. Tak. No a ešte mladá no pusu k tomu dá. No a teraz poď moja zlata, to si sa oplatilo, si znaš, aspoň sa posilu vaky. Počkaj, skúšam ja perši. Mladý platil. No. Tak. To je ono.